Zostáva presne 34 dní do maratónu, ktorý sa bude konať 6.10. v Košiciach. Tento týždeň bol veľmi dobrý. Odcvičil som, myslím, že 3 tréningy, z toho som behal 2-krát. Zvládol som včera preteky, ktoré boli v Spišskom Podhradí, 19 km. Ako vidíš, stravu som snažil striktne dodržiavať, čiže som si varil, pripravoval jedla. Samozrejme, cvičil som celé telo, nevynechal som žiadny tréning. Váha je presne 74,5, po včerajších pretekoch mi váha padla o 300 gramov, ale to je irelevantné. Beh okolo Spišského hradu bol dobrý, išiel som 19 km. Tepy som mal veľmi vysoko, mal som tam priemerný tep 173, ale išiel som ako život, vymanifestoval som si, alebo vyafirmoval som si čas 1:40, čo sa mi aj podarilo, takže som spokojný. No a čo sa týka celkového